Pani Šupalová, ako sa cítite? Stále sa mi motá hlava. Aj oči ma bolia. A dali ste sa vyšetriť? No samozrejme. Samozrejme, mám šedý zákal. Aha. A aké kvapky používate? No práve, že teraz žiadne. Tie, ktoré mi doktor predpísal, som mu ukazovala v ambulancii. A úplne omylom som si z jeho stola vzala nejaké iné, nejaké neviem. Unitropik? Presne. Unitropik sú kvapky, ktoré sa kvapkajú do oka ešte pred vyšetrením, aby došlo k midriáze, aby sa roztiahla zrenička. No presne. No to sú kvapky za tropínom. Pani Šupalová, a toto sú oni? Prázdne. Nie. Ja som doktorovi omylom vzala plnú fľaštičku. Malíková mi to potvrdí. Ona ma na to upozornila, že to nie sú bežné kvapky. Pani Šupalová, a vy keď zbierate tie čučoriedky, vidíte na ne, keď máte šedý zákal? No, ja už roky čučoriedky nezbieram. Tie zavárané mi dáva švagrina. Ale pšt, pred Malíkovou ani múk. Prečo? Ja jej klamem, aby mi závidela, že ešte vládzem behať po horách. Ona je veľmi súťaživá. A už vám vyklebetila, že som ju chcela udať na polícii. 3 mesiace mi odmieta vrátiť mojich 5 000. No, čo som ja, banka? Dnes som si už myslela, že mi ich prinesie. Ale hneď ako prišla na to, že som si poplietla kvapky. A objednala si čučoriedkový koláč. A ja blbec. 2 hodiny som ho vypekala. A ona sa ho ani len nedotkla. Len sa pozerala, ako ho jem ja. No, peniaze mi nevrátila. A ušla. A mne potom prišlo nejako nevoľno. Prepáčte. Lea, už ste dorevali? No ja áno. Ale mám taký pocit, že o chvíľu možno rozplačeme niekoho iného.